Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Je tu ďalšia lekcia, kde sa venujem ablatívu. Čik, choď von. Kuchár ide preč z kuchyne. Až či mutfaktan, mutfak, mutfaktan, čikior. Pri bare alebo v bare neexistuje pivo. Nie je v bare pivo. V bare nie je pivo. Vyzdvihnem ho v parku. Zoberiem ho z parku. Jeho, onu, z parku, park, parktan, a vyzdvihnem aliorum. Aliorum. Môžem tam pridať aj ben. Jeho z parku ja vyzdvihnem. Adada, kým máš? Adada, na ostrove. Adada. Kto? Kým? Existuje. Var. Kto je na ostrove? Bardan geliyorsun. Prichádzaš z baru. Ofisten gidiyorum. Z úradu. Ofisten. Gidiyorum. Prichádzam. Prichádzam z úradu. To je nepresne. Idem z úradu. Ofiste kuş var. V úrade existuje vták. V úrade je vták. Hangi köylerden geliyorsun? Hangi? Hangi? Köylerden. Köylerden. Geliyorsun. Geliyorsun. Story dedin, prichádzaš. Bankadan geliyorlar. Prichádzajú z bank. Nie z bank, ale z banky. Banka. Köyden geliyorum. Prichádzam z dediny. No, prichádzam z dediny a napíšem prichádzam z banky. Ben çıkıyorum. Idem von. Adadan geliyorlar. Prichádzajú z ostrova. Sen bankada değilsin. Nie si v banke. Köyden geliyorum. Prichádzam z dediny. Tu som mal chybu. Napísal som, že prichádzam z banky. A sme na konci po zbytočnej chybe.